rade určite musím vyzdvihnúť dnešný charakter našich hráčov, hlavne tú vôľu po víťazstve. Myslím si, že si zaslúžia absolutórium za predvedený výkon. A čo je dôležité, je, že sme dokázali si myslím vyvrátiť nejaké také tie predzápasové prognózy, ktoré boli skôr v prospech Baníku a veľa ľudí, alebo respektíve veľa nejakých kritikov a odborníkov ukazovalo na to, že tento zápas nezvládneme a proste budeme ťahať za kratší koniec, ale som rád, že sme i toto vyvrátili. A ďalej by som chcel spomenúť aj tie okolnosti vlastne tento týždeň, čo trošku hráli proti nám. Mali sme tam hráčov viac menej vykartovaných, Texla, Jemelku. Ani ten zdravotný stav nebol ideálny vlastne v týždni. Vlastne do nejakej stredy sme mali viacerých hráčov po nejakej výroze, takže absolvovali troška menej toho tréningového procesu, ale práve preto hovorím, toto víťazstvo bolo pre nás veľmi dôležité a som rád, že sme dokázali ten Baník dnes poraziť. Čakali sme určite ako srdce baníkovské, to je jasné, pretože tí hráči majú momentálne ako iné starosti ako my. To určite viem z vlastnej skúsenosti, že tie boje o záchranu nie sú ľahké a tí hráči vlastne nič im nezostáva ako ísť naplno v tých zápasoch, takže určite je tam skôr si myslím, že nasadenie ako nejaká kvalita hry, ale tak ako hovoríte, že ten Baník v podstate hral to, čo sme čakali. No, bolo tam nejaké to nasadenie, tá jednoduchá prechodová fáza a určite nejakého pretesa od tých hrotových hráčov Baroša, Poznara, ale myslím si, že hlavne našich 35 minút v prvom polčase bolo veľmi kvalitných a určite sme hrali to, čo sme chceli a bolo akurát na škodu, že sme nedokázali tam skorovať.